Ľudia, dneska ideme hrať Game of Indu flat, no uvidíme ako to dopadne. Teraz double tell. Dobre, OK, dobre. Teda double teda. Idú ešte. Tak poj. Papuča, left the chest. Dobre. Dobre, povedzme. Idem teda povieť Igorkov trik. Bán spin. Zadávaš. Zadáte. Briefly teda. Double heel. Idem zadávať double heel. Takže teraz plní double heel. Counts. Tak zadám asi kickless. Taký fajný trik. Návrh. Kickless. No, tak som zvedavý. Viktor teraz zadáva kickless. Tak asi let's go. Ja spĺňam zadanie opo kickless. Okay. Yes. Zadávam daj redemption na tom unlesse. No poď. No predtým sa... Hrám to unlessu. A idem ho skúsiť. Takže Viktor zadáva whip unless. Zadávam triple whip. Viktor ide teraz plniť triple whip. Takže možno skúsiť na kakov. Zadávam whip unless. Dobre. Plním whip unless, no tak skúsim môj najlepší pokus. Double whip unless. Trafik gauč. Zadaj whip kickless na nič. Ten. No to asi nedám. Dobre, mám už dve písmenka, to nevyzerá moc dobre. Potrovar. OK. Zadávam. Whip rewind kickless. Hej. Ja to dám asi, I guess. Rewind kickless. Keby som to teraz dal flat, tak to je Newland. Áno, je to Newland, bohužiaľ. To som trehol. Mám zatiaľ PE a ty máš P. Nice, skúsim double whip. Tak si zadám whip teda. Finger whip je taký smutný. Musí na niečo pridať, že bežem finger whip. Tak let's go. How? Jak? To už bol pomerne close. Lebo som prehral a... bohužiaľ. Asi tak. Ja som mal jedno písmenko zadať, že tu môžem byť. To slúžil sa. Dobre, ďakujeme za dívanie na video.